sezónu ovocia tropického, takže chcem vám vlastne sa pochváliť a ukázať vám, že sa dá odpestovať aj ananás. Od jednej blogerky som to vlastne odkúkal, tak ja som minulý rok sa mi podarilo jeden ananás asi z piatich sa mi ujal, tak vám ho môžem ukázať. Vyzerá takto, má presne jeden rok ananás, má rozmery možno nejakých 40 cm asi, len myslím zelené, asi 40 cm na výšku, nejakých 50 na šírku. Hej. Dá sa to spraviť takým štýlom, že vlastne ten ananás, ten vrch, to zelené si chytnete a odkrútite. Žiadne odriezanie, ani nejaké vyškubovanie, pekne takým točivým pohybom ho vlastne vykrútite von. Mám tento rok, trošku neskôršie som dal, trošku mi aj obschli, vyzerajú asi takto, keď to, ja to mám vo fleškách, keď to vlastne odkrútite, tak to vyzerá takto tá špička je taká žltá. On nevadí, že teraz je vlastne obschnutý, že je suchý z časti ten ananás, aj ten vlastne, čo sa mi chytil, tak mal obschnuté tieto konce. Ale on, ak vám vyhodí túto korienky, tak do 2 týždňov, tak sa vlastne ujmu, sa chytne. Dajte ho potom, vlastne zasadíte ho do hliny, čo je na aj klasická na kveti, no na kvety, ale ja som dal normálne na citrusy. Takže sa mu pekne takto darí. Hej. Tiež bol takýto maľučky v porovnaní. Vidíte, aký je teraz. Takže dá sa to, túto špičku musíte mať iba namočenú. Nesmie byť namočené viac, lebo by vám začal presniť a by sa nechytnul, by uhnil vlastne na, v tej vode. A ďalšia vec ešte, čo musíte si sledovať, ak to chcete takto, tak nesmie sa vám tá voda zakaliť viac. Akože ono sa stane, že sa prikali, hej, cez noc, človek večer to ešte sledujem, ale cez noc sa trošku prikali, tak ju treba vymeniť, nie za studenú, treba trošku takú, trošku letnú, zase nie, že ho obaríte. Hej. Takže mám tento rok 2, uvidíme, že či sa čo chytne, budem vás informovať, ale tento jeden vyzerá, že mi začína púšťať korienky, ak si všimnete, tak mi púšťa trošku korienky, tento mi trošku ale upadnul do vody viac, ako by mal. Oh, nevadí. A potom pripevním. A takže dá sa to. Dá sa pekne odpestovať si ananasík. Tá blogerka, čo to mala, tak ona mala ten ananas vlastne odpestovaný 3 roky. A vážil len, ja neviem, čo si cez kilo, alebo do 2, taký fajn, taký podľa opisu, že bol šťavnatúčky, že taký ešte nemali a voňavý výrazný. Takže som zvedavý, mám ho prvý rok, tak uvidím, že ako sa bude správať tento ďalší rok, že či mi to vlastne prežije moje skúšobné ananasovanie. Mám síce aj banán, mám sem. Cez leto to mávam vonku, keď nebývajú mrázy. Banánik mám takýto. Hej. Ten som si tiež odpestoval od maľučka. Mám už nejaké výhonky, vlastne vyhodil teraz pred Vianocami. Tak som si ich vlastne odsadil. A vyzerá, že zachytli. Mám ešte takéto aloe. To je mojej polovičky. Aloe. To si musí ona ešte rozstriediť, lebo ho tam má veľa. A ja mám sem takto ešte bananíky. Sem odsadené aj tu teda. Takže takto sa venujem po voľných časoch mojej záhradke mini. Prvý rok. Tak ak to chcete, tak sa to dá takýmto štýlom pekne jemne ho chytiť za to zelené. Pomaly to tak odkrúti takýmto činom
točivým pohybom, ostane vám tam len taký ten kúsoček, ten musí byť ponorený. Čistá voda, nesmiete ho potom zaliať, keď vymeníte vodu studenou alebo nejakou hodne teplou. Mala by byť taká normálna, taká na, ja neviem, povedzme 18 do 20 stupňov tá voda. A sa to pekne tému darí. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like, ale nie dislike.